Takže čaute ľudia pri novom videu. Je tu opäť Ralkonátor a dneska už asi podľa názvu videa budete tušiť, o čo sa jedná, a podľa mojej tapety, o čo sa bude jednať. No, takže čo to bude také? A čo si myslíte, že to bude? Tuto také troška, že Euro Truck Simulator 2. To čo je? No, čo by to mohlo byť také? No. Tak poďme to zistiť. No. Dobre, takže už sa nám to zapína. Skipnem vám to. No, takže už sme v hre. Áno. Tuto, vidíte, moc. 85 ich mám. Tuto mám moje meno. To je jedno. Akože je mi jedno, čo si s ním spravíte. Takže už asi môžeme pokračovať. Dobre. Bude sa to tak 25 sekúnd načítavať, lebo podľa mňa, lebo mám strašne veľa tých modov, by som aj povedal. Že aj niektoré by som odinštaloval. Takže uvidíme. Dobre. Takže tuto musím hento si nastaviť, kde budem. Takže idem do Bratislavy. Lebo som hral Truckers MP, ak viete, čo to je. No viete, koľko mám kamionov? Mám, že ich 23 a návesov 24. Hej? Takže tu mám jeden, druhý, tretí, štvrtý kamión, to je Scania. Piatý kamión, to je Volvo FH5 Globetrotter. Potom Renault T. Potom tu máme Scania Streamline, Mercedes-Benz New Actros, MAN TGX GX 2020, Volvo FH3 Globetrotter XL, DAF XF 105, Volvo FH6, to je také na ťažké dopravy, Scania S, tu som si tiež tunil, tá je krásna, tá sa mi páči, tu asi použijeme v tomto videu, uvidíme. Volvo FH5, Scania T, to je krásna, Scania R, Scania PGR Series, táto je konkrétne S, toto je MAN TGX GM, Scania PGR Series, toto je konkrétne tiež R, toto je Scania R Highline, toto je DAF XF, Scania a Scania. Takže vyzerá, že mám kopu a asi nejaké popredávam, lebo mám strašne veľa tých kamionov. Potom tu mám návesy, kde mám takéto proste, áno. Takže ľudia, uvidíme. A na konci videa by sme si aj nejaký kamión mohli postaviť a používať ho na budúcejšie videá. Čo je na to? No. Tak ktorý taký dáme, použijeme. Ja by som použil aj túto. Čo vy na to? Tu som si zrovna včera kupoval. Tak poďme ho použiť. Dobre. Takže aj interiér som si vytunil. Počkajte, tu mám trakiek. Tak. Naštartujem. Vidíte pekne? Áno, vidíte. Ozaj, ukážem vám môj volant. Kúpil som si, toto mám v Stemu. Aj ešte ozaj toto mám v Stemu. Ralko, aby ste vedeli moje meno. Presne tak. Tak to si dáme, dobre. Takže uvidíme. Dáme si tu nejaký náves, čiže trailer. Ktorý by sme si taký dali? Tento?
No, dáme si. Ideme sa troška vyspať, aby nepršalo a ukážem vám celý hento kamión. Hneď to bude. Počkajte, tuto zajdem. Pardon. Čiže tuto. Tak. Dobre. Vypneme motor. Tuto, takto sa dá spať. Zrovna noc. Ale v noci vyzerá krásne ten kamión. Mám tam strašne veľa svetiel. Hádam, neprší ešte. Stále. Tu dúfam nie. Dobre, už nie. Počkaj, si čelné sklo. Tak. Dobre, idem sem na cestu. A mám, že... Tak viete, čo to je? To je turecká píšťalka. Takže takto vyzerá ten kamión. Áno. Tieto horné svetlá v noci, tieto Michelin postavičky svietia v noci, ak máš zapnuté tieto horné. Akože. To sa dá teraz zapnúť, ale akože není noc a v noci by to vyzeralo pekne. Možno keď pôjdem nejakú zákazku cez noc, tak uvidíme. Takže toto je tá Scania, je to konkrétne Scania R. Hej. Má tu strašne pekné hento, počúvajte. To je turecká píšťala. To som si stiahol zo Steamu, to je mod z workshopu. Tak poďme sa na to pozrieť. Poďme si pozrieť túto jobs, čiže práce. Dáme cargo market, čiže proste, no viete, hádam. Dáme si nejakú najľahšiu cestu, dáme túto 345 km. Hej, dáme. To nám vyjde tak na koľko? Na 15 minút? Alebo dáme nejakú menšiu, tak na 150. Toto je 298. Toto 130, 125, 188. Dáme to, ideme do Talianska. Čo je na to? Ja keď sa mi nechce ísť nejakú úplne strašne dlhú trasu, tak túto dám, že quick travel, to je akože rýchle cestovanie. To sa môžeš proste... Počkajte, pozriem sa ešte, kde mám ten náklad. Hneď, sekundičku. V Miláne. OK. Takže Miláno tu je. Ideme do Milána. To sa dá proste vlastne, jak to poviem, že akože takto, normálne rýchlo môžeš cestovať. Ale už som v Miláne. Už iba 113 km prejdem. Dobre, takže už... No, ďalšia červená. Dobre, už sme tu. No, zóna. Dávaj, drag race. Dávaj. 30. 40. Možno 50, spomalím. Dobre, odbočujeme doprava za necelých 50 metrov. A už ideme na diaľnicu. Let's go. Táto turecká píšťala sa mi strašne páči. Už ideme z Milána. Wow. A tieto talianské cesty sa mi páčia. Tento betón, čo tu používajú, taký tmavý. No, nie tmavý, ale proste originálny. Čerstvý, presne čerstvý. Ježiši, idem 9 km za danou rýchlosťou. Nevadí. Tak koľko pokuta, tak 200? No, 200, maximálne. OK, tu je diaľničná kontrola. Alebo jak to nazvať? Telepass karte. Ideme karte. Dobrý deň, pane. Poprosím si jeden lístok. Neviem, či jak sa to nazýva. Karte. Hoci čo. Jak sa to povie? Dobre, ďakujem.
Takže asi nepochopil tomu a myslel si, že... No, nepochopil tomu, nevadí. Aha, to ideme na severné, hej, ideme na severné nord je sever, nie? Tak ideme na... Ja neviem, no proste ideme na nejaké... juh, asi sever, ideme na severnú časť Milána. Takže Miláno má cez 200 kilákov. Dobre, tak to je obrovské mesto. A budúce video, čo natočím Eurotrack, tak to by mohlo byť aj Trackers MP. Ak viete, čo to je, dám to do popisku. A ľudia si odtiaľ... To je proste Eurotrack, ale multiplayer. Takže sú tam viacero hráčov. To sa dá jedine stiahnuť cez internet, ale musíte sa tam zaregistrovať alebo prihlásiť. To je tá... No, pohni. To je tá jediná možnosť. No, pustíš ma? Dobre, díky. To je tá jediná možnosť. A proste môžete hrať s ostatnými hráčmi, s svojimi kamošmi a je to crossplay, čiže... nie je to crossplay. Bože, čo ma to napadlo? Však Eurotrack je zatiaľ iba na počítačoch, ale zabudol som vám povedať, že za chvíľu Eurotrack... Joj, kde mám ísť? Kurňa. Ojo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 j. Dobre, nevadí. Zatiaľ si to... Pustíš ma? Nepustíš. Dobre, pustíš. No ja sa pustím sám. Že Eurotrack vyjde na Xboxy a PS5-ky. Na PS4 už nie, lebo to je úplne stará konzola, aby som povedal. Staršia než táto hra. Či? Ani nie. Lol. No proste... Takže crossplay to nemôže byť, keďže sa to iba cez internet dá stiahnuť, ten Trackers MP. Čiže proste nedá sa ako stiahnuť ten Trackers MP na PS-ku, keďže to nemá internet. Google teda. Google. Dobre, no predbehne vás. Idem, asi tu Corsa. Dávaj. Ty vole, ale ako si cvála ten kamión. Ty vole. Ideme maximálku skúsiť, ideme maximálku. Gujdare čo? Neviem, nevadí. Zistíme. Hej, tam je čavo. Dobre, takto. Už sme na 13 minútach, alebo niečo také. Ops. Dobre, už iba 35 kilákov a už sme v destinácii. Pre náklad? Áno, náklad. Hej, cargo je náklad, presne. To som chcel povedať, cargo. Náklad. Dobre, odbočujeme. Viete, čo mám ešte pre vás pripravené? Hádajte. Má to niečo z... No, neviem, jak sa to znázornil. No proste... Je to na H a končí sa na A. Hu a končí sa na A. Má to 5 písmen. Asi už viete, čo to je. Ten J na červenú zblázňu, nie. No jasne, Renault Magnum. Čo som mohol čakať? Dobre, zelená. No a sme tu vo firme tuto, ukážte. Sipinelli. Dobre, sme tu. Čaute, šéfe. Prišiel som tu na náklad. Jak sa to volá? Bože, betón. No, betón. Takže betón. Dobre, môžeme ísť. OK, tak to spravíme. A tu máme, tak hento. Železo. Tak pre železo. Sorry, pane.
tuto zaparkujem. Uvidíte moje skilly. Ja mám úplný skill, toto. Na toto som bol narodený. Takže. A nebudem dávať pohľad von. No takže nejako som to tam zaparkoval. Náhodou. Dobre. Ukáž, koľko mám percent? Že 5. No. My ideme rovno. Hej, jak sa to povie? Ohodnoťte mi moje driving skills. Čiže moje šoférske skilly. Budem dávať bacha aj na okolo idúcich. Ježiši. Ty vole. Dobre. 3 centiaky. 3 cm som, že. Ježiš. 3 cm. To není možné. No pridaj. No poď. Na čo čakáš? Haló. Dáv. Ja on ide rovno. No, to je koniec. To je úplný koniec. Dobre ľudia, skipnem vám to. Dobre, takže zvládol som to bez žiadneho škrábania. Bez žiadneho škrábancu. Čiže dávam bacha na okolitúcich, vidíte. Ukáž? 7 hodín aj 48 minút by som mali spať v hre. A to tu ukazuje, že za 2 hodiny aj 47 minút dokončím túto zákazku. Čiže sme v pohode so spaním. Aj s benzínom. Radšej si zatvorím hento. No a bože, ja som na to zabudol. Počkajte, hneď to spravím. Tuto nie s tým Spotify. Tu mám tento môj playlist, ten nebudem používať, ale dneska budeme používať tento playlist. Čiže môžete, je verejný, áno. Je to, volá sa Ral Comer, ako skoro môj hento kanál, aj táto je špezetka skoro. Takže určite si ho, takže môžete si ho kľudne aj pozrieť, môžete kľudne aj dať subscribe, ohodnotiť ho a tak. Dobre, takže zapíname. Dobre. 145 kilákov máme ešte. Ups. Troška som vyšiel a to je, že kolóna. Idem kašľu na to. Ježišimaria. Ups. Tak toto. Ľudia, preskočte si toto, alebo dívajte sa, toto bude extrém. Takzvaný extrém. Dobre. To je asi koniec. No je tam helikoptera, cez to sa nedostaneme. Dobre, otáčam sa radšej. Helikopter. A ako by sa auta mohli dostať tady? Joj, no, toto nevyzerá vôbec dobre. Joj, uhni s tou Teslou. No dobre, skončili sme, čo? My sme skončili. Dobre ľudia, no. Takže takto to asi aj skončí s videjkom. No. Takže musíme ju bohužiaľ zrušiť. Čiže ideme na záver videjka.
to je, že si ideme vytuniť kamión. Dáme si čo? Dáme si Volvo. Dáme si Volvo. Dáme si aké Volvo? Dáme si takéto Volvo. Takže ľudia, neminul som vám čas, lebo asi už 20 minút som to robil. Takže keby to nestopilo. Dobre ľudia, takže Volvo máme hotové. Takže takto vyzerá. Takže takto trubí, úplne proste. Mne príde, že je krásne. Počkaj ľudia, ukážem vám ho v noci. Ešte rýchlo vám ho ukážem v noci. Je skoro noc. Hej, počkaj, takto vám ho dám. Asi už noc nevíde. Ba, vyjde. Yes. Krása. No, takže... ja on ešte prší. Čakajte, zapnem si toto. No, takže takto vyzerá. Neviem, či ho poriadne vidíte. Tuto Globertoter. Bol hento, vidíte? Viete, čo tu ešte mám? Mám tu... to nie je ani vidno. Dobre, nevadí, ale chcel som vám ukázať, že tu je akože to dievča z GTAčka na tej loading screen. Dobre ľudia, to je asi všetko z tohto videa a Ralconator, Ralconator sa s vami lúči a bude sa s vami stretávať v následujúcom videi. A teraz to prezradím, čo je Fortnite. Takže ľudia, lúčim sa s vami.